Od začiatku pohárového stretnutia bolo vidno, že Žilina bude silným súperom. V 20. minúte sa hostia ujali vedenia z prísne nariadeného pokutového kopu. Najväčšiu príležitosť Novovešťanov nielen v prvom polčase, ale aj v celom zápase mal v závere prvého polčasu Sirko, no v dobrej pozícii len napálil do brankára. Hneď na začiatku druhého polčasu Majtán zvýšil na 2:0, čo bol dôležitý moment zápasu. Žilinčania prevzali iniciatívu a opäť Majtánom pridali ďalší úspech. 7 minút pred koncom po štvrtý raz poslal loptu za Gáborčíkov chrbát striedajúci Pich. Zdalo sa, že v porovnaní s Trnavou inkasujú Spišiaci o 1 gól menej, no v posledných sekundách ostrostrelec Majtán pridal svoj tretí gól v zápase a dal konečnú podobu výsledku. Zápas skončil v prospech Žiliny 0:5. Žilinčania pred zrakmi 2000 divákov potvrdili v tomto stretnutí úlohu favorita. Domácich môže tešiť aspoň to, že v prvom polčase hrali s kvalitným súperom vyrovnanú partiu. V prvom polčase to bol celkom zaujímavý futbal, aj dramatický, o výsledku nebolo rozhodnuté. Domáci sa vybičovali k maximálnemu výkonu. V druhom polčase už začali odpadávať kondične a myslím si, že fyzickou stránkou sme v druhom polčase ten zápas my zlomili vo svoj prospech a keď už bolo 2:0, tak som veril, že ten zápas dotiahneme do víťazného konca. My sme to druhé kolo Slovenského pohára brali ako taká konfrontácia, jak sme na tom v tvorbe nového kolektívu a herného systému. Spokojný som bol s prvým polčasom, nielen čo sa týka skóre, že sme prehrávali len 0:1, ale aj ten herný prejav, aj také po taktickej stránke to bol prvý polčas z našej strany celkom dobrý.